Ahojte všetci, čaute, vítajte v ďalšom videjku, ktoré bude určite že zaujímavé pre každého jedného z vás, ktorí radi nakupujete akciové nože, ako aj ja samozrejme, ale si ich vyberám. A ostatné nože, ktoré viete si kúpiť za body, za hodnotu nejakú, keď si niečo kúpite, tak si viete tie body uplatniť a za 10 bodov vieš si kúpiť ešte jeden nož. Ale kde je ten háčik, vážený? Jednu jedinú vec musíte vedieť, že tie nože, ktoré kupujete za body, nikdy v živote nebudú mať takú hodnotu, za ktorú si ich kúpite, a tie body, ktoré vlastne vyhodíte zbytočne, totálne zbytočné sú tie body, za to, že vy dostanete 1, 2, 3, 4 bodov, že vy natankujete a dostanete 4 body za to, že by ste si mohli kúpiť jeden ten nož. Vážený, to je reálne tak, že za 4 body 40 eur dostanete, lebo väčšinou každá jedna pumpa, každý jeden obchod robí tak, že dostanete jeden bod za 10 eur. Takže keď si prepočítate, že vy ste nútení, lebo vám sa niečo neskutočne páči, ale vy ste nútení si to kúpiť kvôli tomu, lebo nech tam už máte tých 10 eur, aby ste dostali ten jeden bod, a potom už len na konci, ako nazbierate tie všetky body, už len doplatiť tých 9,99. Ale vedeli ste o tom, vážení, že všetky nože pomaly a ešte aj ostatné veci, ktoré vám poviem, reálnu hodnotu má presne tú, ktorú píšu na konci, tých 9,99 alebo 12,50. Keď si pozriete nože, dajme tomu tieto Bugatti nože, vážení, tie, ktoré sú predo mnou tu, tie veľké, nie tu, ale na obrazovke, tak sú docela smiešné a smiešne napísané, kvôli tomu, lebo oni tam píšu, že sa tam nachádza nejaké bambusové drevo. Ale vážený, objednal som si z AliExpressu nože. Tento jeden nôž Kirizuke, keď chcete, link nájdete v popise, tento jeden nôž stál 7 eur. A rukoveď, zhodu náhodu úplne, vážený, je z toho istého materiálu ako nôž od značky Bugatti. Vedeli ste o tom, že tieto rukovete a tieto všetky materiály sú väčšinou z paky. Paka materiály ako veľmi super drevo, čo najviac používateľné drevo pre Čínu a vlastne pre export do Európy a kadekde, kde vlastne my sa dostaneme ku tým nožom, ku tým rukoveťam, lebo sú extrémne ľahké a lacné. Tým, že sa paka vyrobí, tak Bugatti značka z ničoho nič bola nagravírovaná na tieto nože. Ale tie nože nikdy sa v živote nikde nevyrobili tak, že by pre celý svet boli vyrobené nejaké nože, že sa to stále predáva, Bugatti značka funguje. Nie, tie nože nikdy neboli a nikdy už ani nebudú. Si predstavte to, že OMV, Slovnaft, všetky obchody najviac vedia zarižovať vtedy a najviac zarobiť v preklade, keď vyrobia presne tieto tu na veci, ktoré vidíš predo mnou. Tie veci, ktoré vidíš, to sú také pálky, za ktoré ste vydali peniaze, že za tie peniaze, ktoré ste si kúpili tieto nože, by ste si už mohli kúpiť dávno kvalitný taký jeden nož, že by ste odpadli. Najviac vedia zarobiť všetky možné tieto obchody, veľké obchody, z toho, že keď ľudí prilákajú na nákupy a vy si vyplatíte niečo a dostanete iba len ten jeden bodík. Ale oni už minimálne 10 krát dostali zaplatené za tie nože, ktoré by ste si ináč ešte len teraz dozbierali nejaké body. A to je najlepší biznis pre každý jeden obchod. Či už je to Tesco, či už je to Metro, či už je to OMV, Slovnaft. Všetky tieto produkty sú iba len tak vyrobené, aby ste boli vy obdarované niečím za to, že ste tam nechali toľko veľa peňazí, že vám úplne bolo jedno, ale máte tie body a máte tie nože, ktoré ste si doma nechali, a potom strašne často ku mne chodia tieto nože. A kvôli čomu? Lebo tie nože absolútne nie sú kvalitné. Tie nože, vážení, ktoré vy tam dostanete, tak tie nože sú ako keby z odpadkov niečoho a vlastne z materiálov takých, lebo väčšinou my ako Európa, my sme krytí Nemcom. Nemci, oni nám dodávajú väčšinou všetky možné nože. Naše obchody ponúkajú väčšinou všetky tie isté nože. Máme v obchodoch nože Bendorf, máme v obchodoch nože Wüsthof, Zweiling, Scepter sa nám tu ponúka, Solingen a vlastne všetky tieto nože, alebo Böker, no najznámejšie nože sú tieto 6. Z týchto 6, keď máš aspoň 3 v tvojom šuplíku,
tak to znamená, že si riadne z Európy. Lebo tieto nože, ktoré sú tu na Slovensku, tak tie nám všetky tlačí do nás Nemecko. Tým, že Nemecko máme najbližšie a je to naša susedná krajina, tak oni sú vlastne našim hlavným importérom nožov a vlastne všetky iba len tie si vieme kúpiť na Slovensku. A presne aj od nich niektoré z týchto dostaneme, ale možno niektoré sú aj z Číny. Ale reálna hodnota týchto nožov, vážení, je stále taká, ktorá je na konci vašich kuponov. Keď si chcete vydať za niektoré nože, dajme tomu 40 bodov a plus ešte musíte tam dať tých 20 eur, tak stále je tá hodnota tých 20. Ale keď chcete kúpiť bez tankovania, bez bodov, bez všetkého, nepatríte na tú Slovnaftku, nepatríte na OMV ani na žiadnu pumpu, tak tá reálna hodnota, ktorá sa tam píše, že bez tankovania 40-50 eur, nie, toto nie je hodnota za tie nože, za tie produkty. Reálna hodnota je stále tam, tu. Žiaľ, vy ste iba len boli oblbnutí, ako aj ja, lebo tiež som si kúpil aj tento nož, kúpil som si aj tento nož a aj tieto nože, ale potom neskôr som to začal googliť, prepočítavať, ako to vlastne funguje. A funguje to tak, že reálna hodnota je úplne niekde inde. Je to jeden jediný veľký scam, ktorý existuje a všetky tie body, ktoré vlastne sú, vy reálne tie body môžete aj vyhodiť a za to isté vyplatíte aj vaše nože na AliExpresse. Aj keby ste za všetky tankovania vyhodili celý ten papierik váš, na AliExpresse si kúpite ten istý nož bez potlače, krásne ten istý za menej než na pumpe. Ak som vám nejako poradil a do budúcna možno pomohol, tak vyhľadávajte tie nože, ktoré si idete kúpiť ešte predtým, než by ste si kúpili a boli by ste oblbnutí. Majte sa krásne. Ostré nože vám prajem, ahojte.